Tento film bol vyrobený v rámci projektu Interkulturálne vzdelávanie detí a ich dospelých, ktorý je finančne podporovaný z prostriedkov Európskeho fondu pre regionálny rozvoj v rámci programu Cez zahraničnej spolupráce Slovenská republika Azerbajdžan 2009-2015. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Dobrý, prepáčte, že meškám. Už ma zapísala? Neviem. Kto to kedy vymyslel? Od veky vekov sa scenáristi snažili napísať scénar, ktorý by zaujal aj tých najhlúpejších divákov. Párkrát sa im to aj podarilo, ibaže väčšina filmov má príliš hlbokú myšlienku v zabíjaní a umieraní. Preto náš vysokoplatený scenárista z gymnázia Emer Štefánika na bilingválnej sekcii sa rozhodol napísať scenár, ktorý už nikdy nebude mať konkurenciu. Teda okrem sci-fi akčných dokumentárnych hororov z Japonska, tie sú proste najlepšie. Ale u nás sa všetko začalo, keď študenti boli natoľko drzí, že naša triedna kniha nás musela zobrať na prechádzku vývoja ľudstva, aby sme pochopili, že všetko má svoj dôvod. Pretože každý jeden malý čin má v súčasnosti veľký dopad na ľudské osudy. Už v praveku múdri neandertálci vedeli, že poriadok treba nastoliť a odstoliť. Una a uehe. Ula. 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 Ula katanga bebe. Takto nejak vyzerali životy našich
prarodičov a ich vzdelávací systém hneď vedľa tepla ohňa. Kiež by sme to mali aj teraz tak pri špekačkách a slaninke. Medzi základné medzníky múdrosti ľudstva patrí obrovský nárast intelektu v stredovekom Grécku. Tu ľudia nechceli buď robiť na poliach, alebo bojovať v bitkách a preto radšej filozofovali o vzniku, zániku, prítomnosti, budúcnosti a iných opozitách, ktoré si vymysleli. Tak ak by ste chceli definovať krásno, musíte sa pozrieť na ženy. Na ženy tak krásne a nekrásne, že vaše srdce sa rozžiarí pri pohľade na ne. Samozrejme, moju ženu tým nemyslím, veď viete. Ale krása je všade okolo nás. Stačí sa len seba samého opýtať, je to skutočne krásne? Odpoveď je zväčša áno, pretože všetko má svoje krásy, ktoré stačí len objaviť. Tu sa vynára otázka, ako nájsť krásu. Hej Sokrates, už prestaň filozofovať. To sa môže stať, ale nemusí, pretože ak by moje slova prestali odoznievať, nikdy by ste sa nedostali k tomu cieľu, čo ja potrebujem. A keď sme už pri tom, kto vlastne dnes chýba? Kde je Aeschylus? Aeschylus, on zmeškal koč, ale o chvíľu príde fakt skutočne, bude kúsok meškať. No mňa to nezaujíma, ja ho aj tak zapíšem. Či už išlo o prípravu na športové udalosti v Aténach, alebo o prípravu na záverečné skúšky filozofov, o ktorých ste možno nikdy nepočuli, no to už je vaša chyba. Vždy sa ľudia museli pripravovať na tie najhoršie testy a skúšania. Ibaže od tejto doby ľud mohol filozofovať a premýšľať nad tým, že jeho test nie je opravený správne a že hodnotené skúšanie nie je spravodlivé. To sa zachovalo aj dodnes, našťastie. Ak vás zaujíma ten hodený disk tým fešákom, tak aj nás. Nikde ho totiž nevieme nájsť. Makáč jeden. Stredoveké časy to boli ťažké časy. Feudáli a poddaní, rytieri a kňazi, či nadradení a podradení. To všetko patrilo do ťažkej doby bojov, hádok a škriepenia sa, ktoré vznikli každý deň na poliach, v hradoch či v priestoroch školských povinných dochádzok. Poďme sa ale pozrieť spolu na jednu z tých prezentatívnych častí, ktoré často môžete vidieť aj na obrazoch v galériách či knihách dejepisu. Korunovačné obrady boli vždy majestátne, keďže tam prišiel aj samotný nastávajúci kráľ s kráľovnou. Veď predsa musel byť niekto korunovaný. A kde sú ostatní poddaní? Viete, jak to? Mor. A tá scéna s Janošikom kedy bude? To až neskôr. Môžem už ísť robiť na pole? Mor bol krutý, ľudia hlúpejší. Ako to ale celé vyvrcholilo? No predsa svetovými vojnami. Poslednou z nich je práve druhá svetová vojna, ktorá patrila medzi tie najnehumánnejšie. Ibaže tu budeme vidieť ľudskú špekulatívnosť a vynaliezavosť, ktorú možno nájsť aj v školských priestoroch. Veď opísať test, táto neviem, tak nie? Čo chlapci, máme ešte rum? Á, Rom už došiel. To vážne? No to všetko si vychlastal. A čo mám vlastne na obed? To, čo včera. A čo bolo včera? To, čo predvčerom. A to je? Fazula. Á, zase fazula. Však samo ide zajtra do Teska. Tá píš si, ne? to daj mi papier. No a čo mám kúpiť? No, ja chcem pašteku a rožky. Pašteku a rožky. No a mne zober tam píš kofolu, žuvačky, no a vifonky mi tam napíš. No, dobre. Mne zober taký časopis.
časopis. No ale počkaj, lebo ja neviem, že mne ešte cigy asi bude treba kúpiť, tam mi kúpeš. Aj dobre, zapíš. ešte, no. Cigarety. Fú, chlapi, ešte dobre, že nie sme na fronte, čo by sme teraz robili? Kde vojna prebieha, niekto sa ulieva. Týmto heslom sa riadil nie jeden vojak, ktorý sa vyhol boisku, či dokonca dezertoval. Ale vlastne čo, Ferry sa vrátil z prieskumu? Jo, nie, zapíšem ho. Napíš ho, hej. Tak nejak to vyzerá aj v dnešných školách. Však málo kedy sme všetci v škole, ne? Hej, a ešte jedno. Ak niekto čaká Janošikovskú scénu, tak tá nikde nebude. Jano si vypýtal príliš veľa za jeho herecký výkon, ktorý má na háku. Dosť bolo hádok a intríg. Zamerajme sa na niečo pozitívnejšie a dajme si prestávku. Najkrajšie časy ľudstva nastali pri parížských kabaretoch, ktoré dali pauzu neustálemu boju o holý život. Tu ľudia mohli kľudne piť, fajčiť, zabávať sa. No a ty čo, jak zabol? Jak sa máte? Dobre. No, na zdravie, chlapci. To je tvoje, kámo. No chlapci, hráme. Tak čo máte? To by si chcel vedieť. Páni, dnes mám svoj deň, dám to všetko. To nie je možné! Ale ja si na teba trúfam. Tak sa ukáž. Dvojky. Ale aj z Petek sa dá potešiť. Ja sa zabavím s inými dvojkami. A kde je vlastne Žorž? Žena ho nepustila. Napíš na rúčet na ňo. Och, krásne to spomienky na tie časy dlhých nočných zábav s priateľmi. Oddychnúť si treba po tých všetkých skúšaniach či písomkách však. Veď prečo by inak boli bary tak preplnené každý piatok? A vlastne aj v sobotu, a teda aj pondelok či útorok. Dokonca aj streda, štvrtok je celkom pozitívny deň na oddych. Ale dosť bolo zábavy. Nadriadeným sa to nepáči. Preto prišiel niekto, kto povedal, že chce rozkazovať a tak začal kričať po všetkých naokolo. Toto diktátorské obdobie neslobody sa inak nazýva aj komunizmus. Tu boli všetci šťastní a ak niekto vravel, že nie je, mohol s úsmevom na tvári ísť do väzenia. Krásny to systém. No a Lucia je kde? Jaj, takže takto to celé bolo. Tak to bolo od nás asi tak všetko. Videli ste to, za čo ste si aj nezaplatili. Čiže dosť málo na očakávania hollywoodských hereckých výkonov, či rekvizity a počítačové efekty za milióny eur. Na to všetko si môžete ísť do kina. Well, I roamed about this earth with just a suitcase in my hand. And I've met some bug-eyed Joes, I've met the blessed, I've met the damned. But of all the strange, strange creatures in the air, at sea, on land, oh my girl, my precious girl, I love you, you understand. So reel me in, my precious girl, well come on, take me home. 'Cause my body's tired of traveling, and my heart don't wish to roam. No, no. I have wandered, I have rambled, I have crossed this crowded sphere, and I've seen a mess of problems that I long to disappear. Now all I have is this anguished heart, for you have vanished too. Oh my girl, my precious
precious girl, come on, take me home. 'Cause my body's tired of traveling, and my heart don't wish to roam. No, no. Well, you took me in, you stole my heart. I cannot roam no more. Because love, it stays within you. It doesn't wash up on the shore. And a fighting man forgets each cut, each knock, each bruise, each fall. But a fighting man cannot forget why his love don't roam no more. Oh, reel me in, my precious girl. Come on, take me home. 'Cause my body's tired of traveling, and my heart don't wish to roam. Yeah, A beda vám, ak si tento film stiahnete, bo takoj po vás pôjdu policajti. 'cause my body's